31. marca sa zišli na svojej výročnej schôdzi členovia Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov v Holíči. O dianie v tejto našej najpočetnejšej organizácii je mimoriadny záujem, čo dôkazom bola do posledného miesta zaplnená sála Domu kultúry. Po úvodných veršoch v podaní Ferdinanda Rišku prišli prítomných pozdraviť ženy zo speváckého súboru Luna i členovia mužského speváckého zboru Echo. Holíčski seniori majú za sebou ďalší rok plný najrôznejších aktivít. Vyplynulo to zo správy o činnosti, ktorú predniesla predsednička mestskej organizácie Viera Mikulášiková. Najviac záujmu, čo máme v posledné roky, je tieto rekreačné pobyty, lebo vždy ideme na také destinácie, kde sme ešte neboli. A ponovom, čo nám dávajú teraz kúpeľné poukazy s tou 50-eurovou dotáciou, lenže je ich veľmi málo. Dostaneme na našu jednotu, dostávame 42 týchto poukazov, tak je to veľmi málo. A tam je aj horšie to, že každý si musí zabezpečiť dopravu sám. Preto som aj povedala, že keď bude veľa záujmu, že sme ochotní vybaviť autobus, aby sme ich odviezli napríklad do Nimnice a zasa späť. No, ozaj sa budeme snažiť, aby sme tú našu činnosť ešte spestrili. Snažíme sa vždy ešte niečo vymyslieť, aby sme tú našu činnosť spestrili a dúfam, že sa nám to darí. No, ale budeme sa snať ešte vymýšľať také veci, na ktoré by došlo ešte viac ľudí. Viera Mikulášiková vyjadrila poďakovanie všetkým, ktorí k činnosti organizácie prispeli svojou celoročnou aktivitou a ďalším za reprezentáciu organizácie i mesta na rôznych kultúrnych či športových podujatiach. Minútou ticha si prítomní uctili pamiatku 30 členov, ktorí nás opustili v minulom roku. Hoci je činnosť jednoty dôchodcov v Holíči pomerne pestrá, snahou jej predsedníctva je plán činnosti ďalej obohacovať a doplňať o zaujímavé podujatia. Cieľom je tiež zvýšiť členskú základňu a rozšíriť takmer 900-členný kolektív aj o tzv. Mladodôchodcov. No, ľudia nám hovoria, keď majú 60, ja sú ešte mladý, ja tam ešte nepatrím. To není pravda. Už keď je raz dôchodca, môže byť aj mladý a nech ja je mladý, ale môže nám spestriť a spevniť členskú základňu. O to tu ide. Čím viac nás bude, tým viac aj dokážeme. A to je tá sila jednoty dôchodcov. Tak prosím, aby ste neváhali a prišli medzi nás. Na výročnej schôdzi sa už tradične zúčastnil ako host predseda okresnej organizácie JDS Jozef Morbacher. Medzi seniorov zavítali tiež poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a primátor Zdenko Čambal. V príhovoroch predovšetkým ocenili doterajšiu činnosť Holíčskej jednoty dôchodcov, ktorá svojimi celoročnými aktivitami ponúka seniorom možnosť zmysluplného využitia všedných i sviatočných dní. Podporu činnosti holíckych dôchodcov primátor vyjadril nielen verejným prísľubom, ale tiež tradičným finančným darom. V ďalšej časti podujatia si prítomní vypočuli správu revíznej komisie, ktorú prečítala jej predsednička Ružena Stiburková. Ako vo svojej správe o hospodárení uviedla Mária Hrušecká, celkové príjmy mestskej organizácie JDS v roku 2013 boli vo výške 3660 eur. Takmer polovicu tvorili členské príspevky. Sumou 300 eur prispelo na činnosť formou dotácií mesto Holíč. Návrh rozpočtu na rok 2014 predpokladá príjem 2832 eur. Výdavky by mali byť vo výške 2440 eur. Pred záverečnou diskusiou primátor prítomných oboznámil o investičných akciách, ktoré sa v rámci mesta v uplynulom období zrealizovali. Poinformoval tiež o plánovaných zámeroch, ktoré mesto pripravuje, ale aj o tých, ktoré sa už začali uskutočňovať. Za súčasnú prioritu označil rekonštrukciu vonkajšej časti Domu smútku a prilahlých priestorov. Táto otázka spolu s problematikou poskytovaných pohrebných služieb boli jednou z tém, ku ktorej sa v sále rozprúdila živá diskusia. Primátor zaujal svoje stanovisko aj k ďalším otázkam, týkajúcich sa využitia budovy bývalého internátu či Domu kultúry. Oficiálnu časť podujatia vystriedala voľná zábava. Do tanca i na počúvanie prišla seniorom už tradične zahrať a zaspievať skupina Václava Votrubu.